Dneska, keď je dobrá gazdyňa, aj vo vtákym harencu navarí. A vy ste tu o čím prišli? Šminky sa dajú do košíka, tam sa uložia tvoje veci. Nasrad. Bez pardonu, pretože tie veci tam vlhnú, to tam nemá čo robiť. Šminky môže mať Maruška pekne poukladané. Pravidla cez mne neprejdú. Tak to bude hotové. A ďalšia vec, málo sa venujete deťom. A nakoľko viem, že ty vieš plávať a deti nevedia plávať. Jako toto, co sa týka ako nejakého tu zmeny, alebo co, ja by som tak nerobil, jak vie. Toto skriňa tam ostane, šminky tam ostanú. Tak ideme na kúpalisko. A naučíš ich plávať. Veci moje tak ostanú, jak moja žena dala. Poznáte rozprávku Shrek, co chodí? Vychýlenie z normy na C3 a 02. Asi sa blíži záchvat. Už prvá noc v novom domove bola nad Maruškine sily. Nie, ideme. Nie, nič nechceme. Jozef sa odmieta zaoberať zlobrovými pravidlami. Tu máš banán a žicko v porádku. Máš málo rokov, žiadne skúsenosť, žiadne. Nový transvestitový, 3 rázy a žijem s 5 roky. Toto sú skúsenosti? Transvestita? Alebo dacota? Ty to nepochopíš, pretože si to nezažil a buď rád, že si také niečo nezažil. Chudáky nebude kibicovanie do a rodovo.